Zdravím, vítam vás pri dnešnom dieli Chill testu. Dnes budeme testovať Sepiu Serpent. Jedná sa o kríženca medzi Trinidad Sevenpot Doolahom, čo je čokoľvek Sevenpot, král 7 bodov, a Trinidad Scorpion Butch Taylorom. Aktuálne sa jedná o generáciu F5, tento rok už F6, budúci rok to bude stabilná, za 2 roky to bude stabilná odroda. Úplne krásny tvár, pekelná záležitosť. Matka 1.8, otec 1.4, hybrid pravdepodobne na úrovni okolo 1,5 milióna, takže 1.6 možno, takže jeden z momentálne pálivejších odrôd, ktoré sú momentálne na svete. Pozrieme sa donútra. No, Sepia Serpent, veľmi očakávaná odroda. Z môjho pohľadu, veľmi som sa len tešil celý rok, lebo je to zloba. O bože. To je, wow, to je tak silná aróma. No. Áno. Áno. Presne tak. Toto bude bolet. Ale set sakramensky bolet, lebo tu si môžeme všimnúť, že v tejto paprike je minimálne mega, minimálne, a paprika má veľkú placentu, je veľmi semenatá, čo už samozrejme odstránime, necháme si do budúcej generácie. Fú. Niečo k pestovaniu, paprika pomerne dobre plodí, ale neskôr dozrieva, ale k tomu, že to je tropická odroda, krížená aj s bučom, aj s Doolahom. Sepia Serpent. Pravdepodobne najpálivejšia odroda tento rok, čo doma pestujem, s karamelovou morgou a s čokoládovou morgou. Ale ono to asi nebude moc dobre vidieť, ale ten olej na vnútornej, môžeme sa pozrieť na ten olej na vnútornej strane steny, skutočne nepríjemný. Sepia Serpent. Dobrú chuť. Olej, čistý olej.
No. Každopádne neodporúčam začiatočníkom. Akože celú. Kúšte kľudne. Ale celú určite ne. No. Veľmi pálivosť dala kopačku a rozvíja sa. Je to veľmi silné hore vzadu v krku a toto bude boleť. Ježiš Kriste. Duglach. Ne Morugi, ne Caroliny. Duglach. Sa vám po duglach. To je najväčší slovo na svete. Sedí mi to hore v krku a hore na podnebí a veľmi to ťažko znemožňuje to dýchanie. No. Ty kokos. Tak. Tá píše Božena Nemcová. Dlho a silno. Ty kokos. No. Nič pre začiatočníkov, táto odroda. Skutočne pre skúsenejších. Typ pálivosti je Douglahový jednoznačne. Hnusný, hore na podnebí, v krku. Vpredu v ústach absolútne nič. Trošku na jazyku, na špičke, ale extrémna pálivosť vzadu v krku. Pálivosť úplne v kľude môže dosahovať 1,5 milióna pri extrémne pestovaných vzorkoch. Toto si osobne myslím, že má 1 200 000 určite. To zloba. Nemá to chuť. Ty kokso. Maj mi to paralizuje ruky. Plody dosahujú pomerne veľkú aj gramáž, 10 gramov je veľmi silná nálož. Ty kokso, poradú horúčku má z toho. Cítim, ako mám silnú termogenézu. A omámený. Tá pálivosť je extrémna, ale už zvládam už nejakú tú pálivosť, takže momentálne cítim len omámenosť. Miernu paralýzu. Brutálnu pálivosť hore v krku. Čo sa sťažuje dýchanie. Nemôžete ani zakašľať, lebo sa to nedá.
Je to... Fuj. Ale zatiaľ nevnímam negatívnu chuť, má to veľmi dobrú chuť, ale stále je tam skovaná. Čakám Douglas chutný, Butch Taylor chutný. Ten tvar pripomína takého medzidruhového kríženca, kde vlastne Butch Taylor je taký so špičkou, správnou selekciou Douglasu môžeme dosiahnuť morogový tvar, keďže tí trinidadské genetiky majú takú tú predispozíciu degradovať do ostatných genetických tvarov. Kokos, mám vyhoraný hore krk, úplne vyhoraný krk. Je to pecka. Páľba už trošku ustúpila z hore z krku. No, cítiť ovocnú chuť takej horkej čokolády. Teda ovocnú chuť a takú jemnú horkú čokoládu. No, paprika je veľmi sladká. Podobne ako to býva u týchto čokoládových odôd. Ako je 7 Pot Brown, 7 Pot Douglas. Tak papriky sú veľmi sladké. To je agónia. Agónia bolesti. Páľba už takmer úplne odišla. Ale, takže, paprika má podobnú páľbosť ako Douglas, aj chuť má ako Douglas. Ten tvar je taký trošičku pripomínajúci Butch Taylor, ale veľmi trošku, to je taký hybrid. Aký selektovaný tvar. Podobný na Morugi a Brain Strain. Paprika je to veľmi silná. A osobne si myslím, že asi je to druhá najpálivejšia vec v živote, čo som konzumoval. Po Douglasu. Po Douglasu. Má to voltáž extrémnu, odvodu skutočne neodporúčam začiatočníkom konzumovať vo veľkých množstvách. Taký omámený z toho. Som taký omámený, ale je to dobré. Určite vyskúšajte. A paprika si to zaslúži. Ústa už ma taká neštípu, ale cítim z toho takú extrémnu únavu. Ako zabehnete polmaratón, asi tak. Ste vyčerpanosť z tej papriky. Že
už tie ústa už niečo znesú, že už vydržia brutality, ale tá centrálna nervová sústava, tá vždycky dostane na frak. No. Každopádne Sepia Serpent veľmi chutná, odroda, sladučká a určite stojí za to, lebo má chuť, jej chuť sa mi zdá lepšia ako u Douglaha, lebo je tam ešte primiešaný aj ten Butch Taylor, ktorý je veľmi silný a aromatický, dobrý. Niekomu by mohol vadiť, že je príliš aromatizovaný, ale to nie je to najlepšie. No. Krásnu vôňu má tá paprika. Olejnatá, zlá, čisté zlo, paprika. Čisté zlo. Už sa trošku rozoberám, ale ešte stále som z toho taký omamený. Dobre, to bolo ešte video všetko. Sepia Serpent nás potrápila. Je to pecka. Je to pecka. Dobre. My sa vidíme na budúce. Čili zdar.